Testovali sme Renault Twingo s výbavou Dynamic, motorom 1,2 litra, 55 kW a robotizovanou prevodovkou Quick Shift. Dĺžka Twinga je 3687 mm, široký je 1949 mm a vysoký 1470 mm. Rozmer rázvoru je 2367 mm a svetlú výšku má 120 mm. Pod kapotou má štvorvalcový benzínový motor s usporiadaním valcov v rade s objemom 1149 cm3. Maximálny výkon 55 kW dosahuje pri 5500 otáčkach za minútu a maximálny krútiaci moment 107 Nm pri 4250 otáčkach za minútu. Auto si môžete personalizovať podľa svojich predstav. My sme jazdili po hviezdnom Twingu. Logo Renaultu je väčšie a oveľa vzpriamenejšie. Dynamický a hravý charakter Twinga je počiarknutý hmlovými svetlometmi a oblými obrysovými svetlami. Svetlomety s očnými viečkami sa taktiež podieľajú na osobitom vzhľade nového Twinga. V zadnej časti sú popri bežných svietidlách umiestnené nové cúvacie svetlá. Palcové disky kolie sú z ľahkej zliatiny. Nové Twingo je nabalené celým zástupom bezpečnostných prvkov, ktoré majú za úlohu chrániť pasažierov. ABS s asistentom núdzového brzdenia, elektronický stabilizačný systém, tempomat s obmedzovačom rýchlosti, systém upozornenia na nezapnutie bezpečnostných pásov pre vodiča aj spolujazdca. Nové Twingo zakončuje pasívnu bezpečnosť prednými airbagmi, novými bočnými airbagmi a úchytmi Isofix pre zadné sedadlá. Vo vnútri vás upútajú dve veci. Pomerne veľký výškovo nastaviteľný volant a prístroje, ktoré sú umiestnené takmer v strede palubnej dosky. Vozidlo je znútra väčšie, než vyzerá zvonku. Sedadlá sú pohodlné a poskytujú dostatok priestoru. Vodičové sedadlo je výškovo nastaviteľné, zadné sedadlá sú samostatné a posuvné. Priamo pred sebou máte otáčkomer, ale ak chcete vedieť, akou rýchlosťou idete či iné informácie, musíte si navyknúť hľadať ich viac vpravo. Na koženom, výškovo nastaviteľnom volante je ovládanie tempomatu a obmedzovača rýchlosti. Nové Twingo sa výrazne zmenilo, čo poviete? Motor sa vyznačuje dostatočným výkonom 55 kW, Twingo je pomerne svižné a dravé. Preraďovanie robotizovanej prevodovky Quick Shift je mierne cítiť, preraďuje na 2500 otáčkach, ak je vodič sám v aute. Keď je auto váhovo zaťaženejšie, alebo inak povedané, keď sa blížite k maximálnej užitkovej hmotnosti, rozbeh je trhanejší a pomalší. Vtedy prevodovka preraďuje až na 3000 otáčkach. Batožinový priestor má štandardný objem 165 litrov. Nie každé mestské auto má rezervu, Twingo áno.
Šikovne riešené zadné sedadlá odsunutím zväčšia objem batožinového priestoru na 285 litrov a pri ich sklopení až na 959 litrov. Podľa údajov výrobcu pri ekonomickej jazde môžete s plnou nádržou prejsť až 750 km. Twingo je ohľaduplné aj voči životnému prostrediu. Vyprodukuje len 105 g CO2 na 100 km. Pri každom zapnutí zapaľovania je zvolený automatický režim robotizovanej prevodovky Quickshift. Rýchlosti sa budú radiť v správny čas pri otáčkach vhodných pre motor, pretože automatika berie do úvahy profil cesty a váš štýl jazdy. Ak si myslíte, že viete lepšie zaraďovať rýchlostné stupne, môžete si voliacu páku prepnúť do manuálneho režimu. V takomto autíčku by ste možno nečakali niektoré užitočné detaily, ktoré príjemne prekvapia. Napríklad osobitosť stieračov. Počas jazdy každé zastavenie vozidla znižuje rýchlosť stierania z rýchlej rovnomernej na pomalú rovnomernú rýchlosť. Hneď ako sa auto pohne, pohyb stieračov sa vráti na pôvodne nastavenú rýchlosť. Ak sú zapnuté predné stierače, pri preradení na spiatočku sa vám zapne zadný stierač. Twingo je skvelé auto do mesta, pretože sa s ním výborne parkuje, nielen kvôli jeho rozmerom, ale aj kvôli ľahkému riadeniu a polomeru otáčania. Má slušné, mäkké pruženie a kvalitný podvozok. Naša spotreba pri jazde v meste, v preplnených bratislavských uliciach, pri 300 kg zaťažení a s neustále zapnutou klimatizáciou bola 6,4 litra na 100 km. Základná cena nového Twinga Dynamic s robotizovanou prevodovkou je 9390 eur. Twingo sa nám páčilo, jeho dizajn je moderný a štýlový, interiér je vo svojom segmente priestranný a motor je dostatočne výkonný pre mestské auto.